Trasú sa mi nohy, trasú sa mi kolena, som tu sám v noci, čelovkami si to tu nasvedcujem, aby som mohol urobiť toto video z foťaku, nemám tu veci, vybehol som len tak von, tretíkrát, na výprave s Maxom, podarilo sa mi niečo, čo mu sám nemôžem uveriť, pozrite sa sami, je to. Neverím tomu, pozrite sa, to ani neudržím. Ja to ani neudržím. Maxík! Počúvajte ma. Áno, je slovenská zväzovka. No, to je slovenská zväzovka. Aj toto sa tu dá na Slovensku chytiť. Je to neskutočné. Deti. Niečo k montážam. Hej, proste držím sa stále toho, že v jednoduchosti je sila, šokáč, 50-ka, 35-librový Quicksilver, 35-librový Quicksilver, dlhší vlas, dlhší náväzec. Na rieke to proste funguje, potrebujete mať takú pevnejšiu montáž, že tu kopec bordelu tu pláva. Tou dĺžkou sa to dá svojím spôsobom eliminovať, že sa na to všetko hneď nezachytáva, že to obíde odpadávajúce olovo. By sa niekto zlákol, že dĺžka toho návescu môže robiť nejaké problémy v žiadnom prípade, lebo keď odpadne to olovo, tak v podstate ste ako keby na kmeňovom vlasci a zdolávate tú rybu. Úplne v jednej línii, je to pevné, nemusíte sa báť niekde, keď vám to zájde do prekážok, že by sa to odtrhlo, odrezalo alebo niečo. Proste úplne jednoduchá montáž, celý rozdiel oproti iným montážam je iba v tom, že proste ten koniec je taký dlhší.